Festivaly, umelci, mesiace bez zárobkov a koniec v nedohľadne. Koronavírus ovplyvnil výrazne aj hudobný a umelecký priemysel. A zrušené sú najväčšie festivaly na Slovensku, aj Pohoda a Grape. Viac už so spevákom skupiny Billy Barman a organizátorom festivalu Grape. Vítajte, Juraj Podmanický. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak začneme najprv tým Grapeom. Asi to je ťažké rozhodnutie zrušiť festival. Áno, tak po 11 rokoch sa to stalo prvýkrát. Cítili sme sa absolútne nezničiteľní, že skrátka nemôže nás nič ohroziť. Samozrejme, boli vždy nejaké nástrahy. Počasne sme bojovali každý rok. Rozmýšľali sme do budúcnosti, ako to bude vyzerať, ako budú vyzerať festivály, že či neskončíme naozaj v nejakých veľkokapacitných halách. Potom sme sa ďalej sme sa báli nejakých teroristických útokov, zvyšovania cien kapiel, ale toto nás ani vôbec nenapadlo, takže toto sme nedali, no museli sme ten festival zrušiť. Mali sme tu Michala Kaščaka, tesne potom ako rozhodol, že teda Pohoda nebude a hovoril, že teda ak si ľudia nechajú lístky do budúceho roka, tak to nejako zvládnu, je to rovnako aj s vami? Áno, myslím, že je to úplne celosvetový alebo európsky štandard. Každý väčší festival to takto rieši. Budeme to riešiť aj my tak. Ako sa prebukovávajú tie kapely vlastne? Už máte asi nejakú komunikáciu? Oni asi tým, že je to celosvetové, rátali s tým, že toto sa udeje. A ako to funguje vlastne, že odsúhlasia vám všetky ten ďalší ročník? Naozaj sa to celé presunie alebo je to komplikované? Tá situácia je teraz veľmi, veľmi príjemná. Akože všetci tí promotéri, agenti, bookeri spolupracujú, takže my tiež tieto komunikácie už prebiehajú a ja pevne verím, že okolo 80% tých kapel prebukujeme. Je to likvidačné, pretože vy máte, predpokladám, že zárobky také, ktoré pokryjú ten tým, ktorý organizuje taký veľký festival, však nie je to žiadne malé posedenie. Čiže budete v nejakých dlhoch a teraz, že ako to súvisí aj s tou vašou kariérou speváka v kapeli, keďže festivaly nevieme, či sa škrtnú celé, ako to bude vlastne vyzerať? No, keby som žil iba z hlasu, ktorý teraz konkrétne presne nemám, tak by som bol už na ulici, ale festival je akože v dobrej kondícii. My samozrejme tých prvých 5-6 rokov sme boli v totálnych dlhoch, ale teraz sme úplne v kľude, my nedlžíme tie peniažky. Len samozrejme, spredali sme už podľa mňa nejakých 10 000 lístkov, s tým peniazmi nejak disponujeme a tieto peniažky by nám mali pokrývať tie náklady, ktoré máme. Takže my pôjdeme účesť nejakým, ja neviem, koľko tam môže byť, 80 000 mankom do ďalšieho roka. Takže začneme s dlhom, ale to ustojíme. Teraz ste povedali, že keby ste sa živili len hlasom, vy máte viacerý teda vlastný job normálne v kapele. Jasné. Keby nemali, tak by to bolo... To na Slovensku takto nefunguje. Nedá sa prežiť hudby? Dá sa, ale potom sa stanete otrokom tej hudby a to myslím, že na Slovensku nikto nechce. Aby vás to bavilo, tak máte svoje joby. Presne tak. Myslím, že náš klávesák sa živí úplne hudbou, to znamená, že ešte vyučuje klavír, takže to je úplná psychiatria, to by som nezvládol. Ako sa majú teraz umelci počas pandémie? No, je to asi najťažšia situácia, ktorú sme kedy zažili. Je to totálne nič sme nevytvorili. Ja som nič nevytvoril za posledné 3 mesiace, ako naozaj sedieť doma, skladať pesničku. My sme hlavne teraz vydali album, takže to sa mi už vôbec nechce. Takže umelci sedia doma. Niektorí si to užívajú, ale pre nás sú najdôležitejšie tie koncerty, takže tie nemáme, takže je to úplná katastrofa. Zatiaľ sa nič nečrtá, pretože tie opatrenia sa uvoľňujú. Stále nie je vôbec jasné, že či sa niečo bude konať, či sa nebude konať, možno nejaké menšie akcie sa budú konať vonku. Je nejaký náznak toho aspoň, ako bude leto vyzerať? Samozrejme, no leto. Niektoré akcie sa budú konať. Už viem, že budeme hrať niektoré mestské slávnosti, napríklad v Nitre. Takže veľmi odvážne rozhodnutie, ale pevne verím, že to zvládnu. Takže od 1. júla je dovolených 1000 ľudí v exteriéri a 500 v interiéri. Takže akože nejaké akcie sa vedia uskutočniť. My už máme prebukovanú šnúru z marca na október. Tak pevne verím, že nedojde tá povestná druhá vlna a že to ustojíme. Keď nie, tak budeme musieť ísť do exteriéru, ale čo bude strašne finančne náročné, to si ja neviem predstaviť, lebo keď sme mali vlastne prebukovať 12 koncertov z interiéru do exteriéru, tak ono taká jedna akcia stojí 8 000 eur. Takže keď tam chcete mať všetku vybavenosť, ktorú by tam mala byť, takže je to viac menej science fiction. Je niečo, čo ste sa o sebe naučili počas pandémie? Keď som mal jemný nábeh na alkoholizmus, tak som určite potvrdil. A viete, čo som objavil, je určite
láska k môjmu synovi, pretože som zistil, že som s ním bol strašne málo a teraz tie 3 mesiace som s ním bol non-stop. Takže úplne rešpektujem a uznávam všetky ženy, ktoré toto dávajú. A objavil som v sebe bežca. Som začal behať. Takže lepšia fyzická kondícia. Áno. Vy ste to už spomínali. Áno. Vy ste vydali počas tejto pandémie, alebo tak niekedy zo začiatku, nový album Zlatý vek. Mm-hmm. Je to dobré vydať album počas pandémie, alebo bol to blbý nápad? Je to úplne zlé, ale cez na druhú stranu ten online svet bol veľmi k tomu náklonený. To znamená, že tých klikov a views sme mali podstatne viac, asi keby sme to vydali v novom štandardnej situácii. Takže toto bolo fajn, ľudia super komunikovali, takže sa to dostalo k ním, alebo možno k viac ľuďom, ako by sme to predtým mali. Ale samozrejme, my musíme spraviť krst toho. My sme nemali ešte krst CDčka, pretože sme nemali band foto, pretože sme boli meky sa spoločne odfotiť. A asi aj bez rušok, to by dávalo zmysel. Takže sme sa konečne spravili band foto, teraz to ideme vytlačiť a ja verím, že prvé júlové týždne budú naše a tam spravíme konečne krst. Takže tam príde zase nový príde. To je dobrá otázka. Tie krsty budú dva, pretože keďže Pôda festival sa uskutoční, ale v online priestore, takže tam sme sa s Michalom dohodli, že budeme hrať na veľmi netradičnom mieste, tak tam by sme boli veľmi radi, keby nám to on pokrstil. No v Bratislave. Máte nejaký nápad? Vala zavolám? to nie. Neviem. To musí byť človek, ktorý má k tej kapele blízko. Takže dva krstné rodiče. Jedný v Bratislave, druhý v Trenčine. Ja sa priznám, že som teda fanúšik vašej kapely a teda počúvala som počas pandémie Zlatý vek a veľmi ma pobavila pesnička Nedeľná polievka s výčitkou, ktorá teda je o výčitkách matiek, keď človek príde po žúre v nedeľu na obed. Ako často sa inšpirujete vašimi rodinami, matkami, životmi pri tých pesničkách? No dosť často, ale tak toto je úplne že konkrétna situácia, ktorú som ja pravidelne zažíval, takže ako som vám hovoril, medzi knedlíkom a... A zeleninou ste presne dostali ten pohľad od svojej matky. Ani mekom sa to nezlepšuje? Moc nie. To by som sa musel ja zmeniť, ale to sa zatiaľ nedeje. Hovorili ste, že počas 3 mesiacov pandémie ste teda nič nerobili. Naozaj neprišla nejaká múza z tohto marazmu, možno strachu, nejakého stresu? Nie je to tvorivý proces? Tvorivý proces to nebol určite. Akože tvorivý proces bol možno v týme festivalu, pretože sme museli reagovať a museli sme riešiť veci, čo bude ďalej. A tak vymysleli sme jarné dvore, nechodili sme po nejakých sídliskách. Mali sme výborné pódium, správne s ledkým, čo myslím, že bolo celkom vizuálne zaujímavé, ale viac sme to z také polovičaté nápady všetko, takže ja si myslím, že kreativita tu nebola. Nevzniknú nejaké korona pesničky teda? Ježiš, prosím, nie. Akože očakávam, to bude strašná sranda, ale od nás určite nie. Čo ste počúvali počas korony? Objavili ste možno nejaké hudobné, seba, iné zákutia, ktoré prosto ste sa predtým k ním nedostali? Začal som počúvať staršiu hudbu, ale ako som povedal, ja som počúval svoje CDčko. Potom som počúval Folgrep, lebo to sme vydali naraz a ešte Lepajaco. A vzájomne sme si volali a dávali sme si kritiku, ale to bolo celkom fajn. To bolo nič konstruktívne celkom. Keď už sme pri tej slovenskej hudbe, tak ja som si prečítala na nejakých českých weboch, že jeden český recenzent o vás napísal, že ste druhý Elán. To je urážka alebo pochvala pre vás? No, podľa mňa 8 svetarí bol úplne v pohode album. Cítite sa ako druhý Elán? Necítim sa. Ako by ste sa zaradili? Lebo tie slovenské rádia vás nejako úplne masívne mainstreamové teraz, myslím, nehrajú. Čím to je? Tak myslím, že najviac mainstreamovú skladbu, ktorú sme nahrali, to bolo Traja. A tam sme si myslím, že definovali my náš taký nejaký vrchol, kde vieme až zájsť. Ďalej už nevieme. Museli by sme asi písať trošku jednoduchšie texty a... To už by asi moc nešlo. Či je to tým, že čo hrajú tie rádia? Mm-hmm. Pretože ja napríklad nemám pocit, že ľudia by nezvládli niečo takéto v nejakom fan rádiu alebo exprese. Keď robili Eilish, tak prečo by nemohli hrať nás? Ja tomu nerozumiem tiež. Ale sú to ich rady a je to na ich dramaturgoch. Ja sa im do toho starať nebudem vôbec. Akože ja si myslím už, že rádia... Žiaľbo, už nie sú mienkotvorné, nevytvárajú tú hudbu, ako to bolo kedysi. A myslím, že mladí ľudia fungujú úplne na iných platformách, takže nás to nejak netrapí. Samozrejme by som bol rád, keby nás zahralo nejaké fanko alebo express. Ale fanko nás zahralo. Myslím, s Kalo sme robili rozhovor, to bolo veľmi fajn. Ale bolo to v rámci nejakej iba slovenskej hudby. Uh-huh. Takže, ale okej, my sme si vybrali cestu a sme s tým úplne okej. Takže... Menia sa nejako vaši fanúšikovia? Už hráte teda nejaký ten piatok?
Tak dospievajú, alebo prichádzajú noví? Alebo námožite, už budem mať za chvíľku 40 rokov, takže samozrejme sa menia. Je to super, že tam vidíme aj tých mladých, lebo keď už máte dve alebo tri generácie, tak je to super, vtedy to ustojíte. Dokedy myslíte, že to ešte budete robiť? Tak to fakt netuším, ale nedlho. Aká je tá hranica toho, že... Predpokladám, že máte aj taký tlak, to má asi každý umelec, že vydám dobrý album a potom ten ďalší by mal byť minimálne tak dobrý alebo ešte lepší a čo keď nebude a kedy skončiť a ako skončiť. Ja si teda myslím, že ste v dobrej kondícii, ale uvažujete nad tým? Uvažujeme nad tým stále, samozrejme. Takže od nás ľudia očakávajú, že každý ten album bude trochu iný. Zistíme, že to úplne nedá. Takže myslím, že sme si už našli taký nejaký svoj ksicht a v tom pôjdeme ďalej. No. Akože myslím, že ďalší album mal byť trochu tanečnejší, lebo teraz si uvedomí, ak začíname hrať ten nový album, že sa na to veľmi, veľmi ťažko tancuje a to je dôležité. Aby ľudia skákali a tancovali? No, však teraz sa už tak trošku inač na to ľudia. Ľudia sa trošku inač hýbu, takže možno to teda k tomu trochu prispôsobiť. Ešte som si o vás prečítala a teraz vás zacitujem. Celý rok beháme hore-dole po Slovensku a užívame si jedinečnú atmosféru spojenú s každým koncertom. Čo nás už baví trocha menej je, keď namiesto vašich vysmiatých tvári vidíme vaše telefóny, čím sa oberáte o zážitok vy, aj tí za vami toho vidia podstatne menej. Vykašlíme sa aspoň na chvíľu na sociálne siete a užíme si to spolu naživo a naplno. To ste teda napísali. To vás hnevá? Hnevá vás, že si ľudia celý koncert točia storky na Instagram? Keby ste si to rozklikli ďalej, tak určite by ste videli, že to je kampaň pre jedného operátora, ale myslím, že túto kampaň mali veľmi dobre zvládnutú. My sme sa stotožnili a samozrejme nás to štve. Mňa to štve hlavne, keď chodím ja na koncerty a nevidím ani to interpreta, ale vidím svietiace mobily. Aspoň keby si stiahli tú onu svietivosť, tak by to bolo lepšie. Aj to malo nejakú odozvu, tento váš status, ktorý ste mali, alebo táto kampaň? Ale myslím, že malo to odozvu. Niekto nás dal aj dole za to, ale myslím, že to k tomu patrí a myslím, že ten hejt je vždycky vítaný, pretože potom to funguje samo. A ako vnímate vy túto vašu prítomnosť na sociálnych sieťach? Vy ste na tom ako? Facebookujete, Instagramujete, TikTokujete? Fú, ja by som mal začať Instagramovať, ale to už myslím, že už je neskoro, takže ja som na toto veľmi slabý a fungujem iba na Facebooku. Uh-huh. Neláka vás to? Alebo už vám ušiel ten vlak? Mňa neláka zdieľať môj súkromný život. A čím to je? Možno vekom. No ale sú 40-roční ľudia, ktorí sú na Instagrame, to asi nebude úplne veková vec. Neviem. A sám bym. Možno mám rád to svoje súkromie. Aj keď to tak nevyzerá, ale je to tak. Čiže na pódiu extrovert a v súkromí introvert? Začína to tak byť. Ja som si prečítala teda, že vy ste boli dlhoročný študent architektúry. No, najdlhší myslím. Aký máte vzťah architektúry? Čo je taká vaša najobľúbenejšia budova v Bratislave možno napríklad? Tak to je úplne klišé, to povie každý Bratislavčan, každý architekt, ktorý študoval na STU, tak je to samozrejme krematórium. To je to teda, asi ľudia si to inak často nevedia predstaviť. To je teda od architekta Milučkého, ktorý je naozaj krásna budova, len si to ľudia spájajú s tou smrťou. Je to taká nedocenená budova na Slovensku? Píše sa, že je to nedocenená, samozrejme, to ste tiež prečítali. Ale túto stavbu mi ukázal môj spolužiak Martin Skoček a boli sme sa vtedy na to aj pozrieť a myslím, že ma to dosť ma to dostalo v nejakom druhom alebo treťom ročníku. Slováci majú aký vzťah k architektúre podľa vás? Lebo často počúvame, že také výnimočné budovy, ako je napríklad Slovenský rozhlas, ľudia označujú za škaredú, hnusnú budovu, pritom je to naozaj krásne. Čím to je? Tak za to môže samozrejme režim, ktorom sme žili a nám to znechutilo úplne kompletne všetko, ale pritom tu bolo fakt veľa postavených, veľmi veľa pekných vecí, ale žiaľ Bohu, o to sa treba trošku aj starať. My sme si to nechali spustnúť a tým pádom tak vyzerá, ako to vyzerá a tí mladí ľudia si k tomu už nenajdu cestu. Vy máte teda na Grejpe aj, alebo ste charakteristické tým, že máte veľmi pekný a zvláštny dizajn toho festivalu. Máte vy blízko k takýmto veciam? Lebo dnes často teda si to niekto sám napíše v nejakom fonte, ktorý stiahne z internetu a to je ako keby grafický dizajn, ktorý ľudia často robia aj svojim firmám, ale Grejp teda ide úplne inou cestou. No, tak my sme si zvolili takú cestu, že každý rok si vytvárame úplne novú identitu, takže začíname aj máme každý rok nové logo, čo možno nie je úplne vďačné, ale že alebo už sa to nemôžeme zbaviť. Už musíme ísť touto cestou. Robili sme s Pálkom Bartošom, to bolo nejakých 7 rokov, Matušom Bencem, Damianom Pastirčákom, s Lauzia Oberom, ten je tam furt. A samozrejme, my tam máme furt architektov v našom týme stabilnom okolo Maťa Skočeka, takže myslím, že aj tí dávajú tomu veľa. Máte radi pekné veci? Milujem pekné veci. Máte pocit, že Slováci majú radi pekné veci? Ale áno, ja myslím, že v tej bubline, ktoré my žijeme, tak áno.
Čo vám najviac napríklad vadí na takom, že vy ste teda Bratislavčan, už sme sa rozprávali o tej architektúre, ale napríklad ten dizajn tu úplne asi nie je nejaký rozšírený, je tu strašne vizuálneho smogu. Čo je také, čo vás naozaj že najviac hnevá na Bratislave? Tak dlho to bol samozrejme vizuálny smog, že tie billboardy naozaj sú na miesta, kde naozaj by nemali byť. My sme s festivalom aj proti tomu začali trochu bojovať. Myslím, že pred 4 rokmi alebo 5 rokmi sme zrušili úplne outdoorovú kampaň, pretože nám to prišlo úplne spiatočnícke a zbytočné. A naozaj tie periférie vyzerajú katastrofálne každého mesta. Keď vchádzate do toho mesta, tak si neuvedomujete, kam idete, ale vidíte tam od pneu servisu po všetky reťazce, takže je to fakt zlé. Toto naozaj je špatné a malo by sa to čo najrychlejšie zmeniť. Ale myslím, že to už mení. Postupne. Asi to ešte chvíľu bude trvať. Mnohé kapely sa vyhýbajú napríklad politickým nejakým odkazom. Vy ste teda hrali aj na nejakých protestoch. Ako sa vystaviate k tomu, že ako napríklad teraz dopadli voľby? Sú takí ľudia, ktorí nechcú to komentovať a hovoria, že si robia teda svoju hudbu. Vy ste kde v tomto spektre? My sme v tom spektre, že určite keď to ide, ja neviem, keď je to proti rasizmu alebo proti nejakým takýmto zásadným vecem, tak tam vystúpime. Keď sa jedná o naše mesto, tak tam vystúpime, ale zatiaľ sme nepodporili žiadnu politickú stranu a ani sa určite nechystáme. Ako sledujete politickú scénu? Podrobne alebo menej podrobne? Menej podrobne. Tak Smečko mám aplikáciu, takže mi to vždycky pípne, podcasty dávam. Dal som si aj vás už konečne. Tešíme sa. Dosť sa potím ináč, kokos, ale dosť som sa bál sa vysť. Je to teplo. Nemyslím, že to bude teplo. Tak samozrejme, teraz boli voľby, tak sme to sledovali podrobne. My sme mali počas voľby sme mali team building festivalový, takže sme volili na Malinom Brde, čo bolo celkom vtipné. Ale ste spokojní s tým, ako dopadli voľby? Dá sa byť vôbec spokojný s tým, ako kedy dopadnú voľby? Nie som moc spokojný, ale ja pevne verím, že budú rozumní a že sa dohodnú a že to potiahnú ďalej, lebo to veľmi, veľmi potrebujeme. Ja už som spomínala aj tú Českú republiku. Vy teda hráte po celom Slovensku, ale hráte aj v Česku. Je medzi tým, možno menej, ale hráte. Je nejaký rozdiel medzi tým, keď hráte na Slovensku a v Česku, okrem toho, že ako ľudia poznajú tie vaše pesničky, ale je rozdiel medzi českým a slovenským publikom? Ťažko povedať, pretože my keď hráme v Českej republike, tak hráme pre Slovákov žijúcich v Čechách. Takže je to naozaj, ja po druhej pesničke vždy poviem, nech zdvihnú ruku Češi a to si myslím, možno tak pivko, akože ich tam takých 12, akože keď tam máme 800 ľudí, tak z toho naozaj 30 Čechov. A najsrdečnejšie prijatie mávate doma, v Bratislave, alebo to tak vôbec nefunguje? Ťažko povedať, čo je v Bratislave. Každá kapela, keď je na šnuru, tak si povie, že v Bratislave mali vypredané, ale to nie sú Bratislavčania, tam je úplne zmiešané to publikum, takže tam je od východňarov cez Kysuce až po Banskú Bystricu, to si tiež dávam takú previerku. Ale ja strašne rád vystupujem v Košiciach, ináč to je house, ale proste na východ sa vždy tešíme. Aj preto, lebo tam spíme vždycky. Ale Košice sú super, no. Tam rád vystupujem. Na aký koncert najlepšie spomínate, nejaký legendárny? Čo? Tak keby ste mali povedať, že najlepší zážitok na šnúre, že čo by to tak bolo? Je to teda publikovateľné? Nie je to publikovateľné, ale teraz si prihrajem polievočku. Na Igrepe sme mali 80 tanečníkov Červenú armádu a to bolo super. To bolo moc silné s tými deckami byť na pódiu. Ako vy zvažujete, že koľko tímu ešte zobrajú okolo seba? Viem, že teraz ste začali aj so Svetelnou nejakou show a hovoríte, že tanečníci, tak predpokladám, že asi nebudete mať show ako Beyoncé, ale teda, že ako zvažovať, že čo ešte je v pohode, čo už je príliš, čo viete uživiť, čo neviete uživiť? No myslím, že už viac uživiť nevieme, takže to znamená, keď máme troch technikov, dvoch zvukárov, jednoho osvetľovača, manažéra, tour manažéra, potom sa vždycky prichometnú nejakí dvaja kamaráti, ktorí sú vždycky v šatni vzadu. Ale teraz napríklad Damian Pastýrček vymyslel neonový s pánom Šickom. Neonový rebrík, ktorý budeme vláčiť po šnúre, takže to si myslím, že bude celkom zaujímavé. Neonový rebrík? Neonový rebrík, 4-metrový. Aj sa dá po ňom vyliesť? Dá sa aj po ňom voľne vyliesť, áno. A budete po ňom liesť? Budem po ňom liesť. Tak držím palce, aby ste nespadli. Čo by ste tak chceli, aby ľudia si zobrali napríklad z toho vášho albumu Zlatý vek počas pandémie? Zavrime to týmto. Je to taký podľa mňa veselý, aj pomalší možno album. Každý si tam asi nájde práve tú náladu, ktorú by chcel možno zdieľať práve počas týchto časov. Ale čo by ste chceli, aby si tak ľudia z toho Zlatého veku zobrali? No my keď sme to písali, tak vlastne sme netušili, čo to znamená Zlatý vek, až Damian Pastýrček nám to vysvetlil, lebo on je obrovský workaholik, tak si spravil siahodlý rešerš o tom, že vlastne na Zlatý vek sa iba spomína. Takže nemôžete povedať, že žijeme teraz Zlatý vek, ale že Zlatý vek už bol. No, nám sa zdá, že my
sme už zažili ten zlatý vek, mali by sme si z toho zobrať ponaučenie, tie najlepšie veci a ísť ďalej. Čiže máte pocit, že čo, že už najlepšie veci máte za sebou? Zdá sa nám, že hej, ale ešte trošku by sme to chceli poposúvať dopredu. Tak uvidíme, budeme sa na to pozerať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do Sme video. Dnes tu bol spevák Billy Barman a organizátor festivalu Grape Jura Podmanický. Díky za pozvanie.